ozubené koleso 428 označenie zubov 37 alebo koľko zubov, už neviem, spočítam to doraz. Reťaz 428, odstredivá spojka 428, vidíme ako to pekne sadlo. Toto rozetu presne vycentrujem do stredu, navrtám diery, zošrubujem ju, to je ako na zadnom kolese tiež je zošrubovaná. Ďalšia vec, budem musieť vyrezať priestor pre rozetu. Hneď si pozrieme aj koľko cca priestoru nám treba. Tak nie až tak veľa, keď pozrieme niekde, približne tu je stred. A niekadiaľ musí ísť aj reťaz. Čiže budem musieť to spraviť aj nejakú vôľu. Dobre. Čiže ono to musí byť tak. Ja tu budem musieť dať ešte nejaký valček, ktorý rozrežem na polovičku, roztiahnem ho, zatlačím, jak ho dám, ho vlastne spojím, prizváram ho. A počkajte, nie je to krivé? Nie, dobre. Čiže keďže to musí ísť trošičku von, tak tu budeme mať priestoru a priestoru. Čiže tak, približne, následne odstrediva. Kde je toto? Následne odstrediva spojka. A vidíme, že máme tu menší problém. Budeme ju musieť nejako... Vidíme, nelicuje nám to. Aj keď jasné, ešte nie sme tu na tým, hej. To je jasné, ale predsa už budeme o niečo posunutí. Jedine, že by som nedal nejako dozadu a neviem ako. Ale čo by som nevedel. Musím odrezať, alebo čo ja viem, čo musím spraviť, koľko mi tu treba. Nič, idem porozmýšľať, o chvíľu sa ozvem. Takže, tak toto vyzerá s volantom, teda s riaditkami, ja to volám volant, ale sú to riaditka, občas sa na tom posmeškujete. Je pekný červený, ešte nemám tam žiadne tieto rukovete, ani brzdy, späť ako nič. Vyložil som si motorku vlastne na stôl, aby som mohol lepšie na nej pracovať. Potrebujem teraz navrtať to ozubené koleso na pôvodnú rozetu a preto som použil orech, aby som to mal presne vycentrované v strede, aby mi to nehádzalo s motorkou a tadiaľ to pôjde reťaz k motoru. Čiže teraz si vlastne teraz to podržím takto na tie 4 diery si spravím značky a navrtám vlastne diery a zošrubujem to. Ďalšia vec, bude musieť tento priestor vyplniť. Ja to vyplním tak, ako som hovoril, rúrkou, ktorú mám takže vonku, alebo ja neviem kde. Ktorú rozrežem vlastne z jednej časti, otvorím ju, roztiahnem vlastne tak. Nasadím na vlastne na tú rúrku, na tú tyčku. Stlačím s tými vlastne blickami, zvarím z boku a to bude vlastne taký ten vymedzovák. Dal som väčšiu rozetu. Dal som väčšiu rozetu, pretože na odstredivej spojke mám menšiu, väčšiu. Tadiaľ to pôjde hnacia sila na menšie a na veľké koleso, aby to malo správny ťah. Tá motorka. Idem na to.
Čiže rozetu máme prichytenú. Presne v strede na vrtanu. Toto pôjde preč samozrejme. Reťaz skratím. Budem mať jednu náhradnú. A bude to vyzerať asi tak. To som musel ešte trošičku odrezať, to potom pekne pozabrúsujem. A teraz sa snažím vycentrovať nejakým spôsobom motor, aby som dostal jednu líniu. Vidíme? Čiže takto nejako potrebujem to dostať. Spojka musí byť až k motoru čo najviac prisunutá. Tu potom vymyslím, ako to prichytiť. Áno, že by sa mi nehybalo hore dole. Ale to teraz nie je až také podstatné. Teraz je podstatné to, aby mi to sedelo. Aby to držalo nejakú ako takú líniu. Vidíme. Je to dobré. Vidíme, čiže takto nejako. Aby to šla línia. Super, teraz si musím spraviť značky, kde navrtám diery na motor a idem ho prichytiť. No dobre, to by bolo z dnešnej časti asi tak všetko. Fú, som ju niesol, je strašne ťažká. Tak som sa zadýchal. Nádrž pôjde na čierno, nebude galaxia. A už keď sme pri galaxii, ak bude kúsok teplejšie, tak bude hydrografika part 2, teda časť 2. A jeden grip, rýchlopal, ja som sa snažil nejako kúsok zväčšiť tento otvor, nemám ten stupnicový vrták, že som to trošku prevrtal, nemám ho tu. Ale aj tak mi to nejako nevojde, ale vôbec mi to nevadí, lebo nechcem dávať grip z babety. Kde je? No. Takže to nebude pekne vyzerať. Zoženiem nejaký iný. Víš, alebo AliExpress. Nejaký hnedý kožený alebo čierny kožený, to je jedno. Nejaký darma len pošta. To len poštovné, alebo to je jedno, proste niečo pekné zloženieme. No, čiže som sa ani moc nemohol dobre povoziť, lebo musel som pridávať takto, že som s týmito prstami držal, tak z rukou, a s týmito ťahal, a to sa nedá ovládať, ale ťah to má dobrý, chvala Bohu. Postup je teraz nasledovný. Začnem to už brusiť. Ten git, nádrž, pôjde to všetko na čierno. A čo som chcel? Hej, trošku mi tečie karburátor, to poriešime. Zadné sedadlo ešte musím tiež kusok upraviť. Pod neho pôjde tento ram. Ešte raz si ukážeme, ako. A aký. Čiže takto. A odtadiaľ musím spraviť také veľké účko, tak, len to tam tak prichytím s dlhšími šrubami a tu na kostru to privarím, aby to aj tak nesadalo.
lebo je to ako keby na kĺboch. Vidíme jeden, druhý, čiže ono to klesá postupne. Čiže asi tak. Dobre, nebudem zbytočne zdržiavať. Ešte jedna vec, toto pôjde preč, táto tyčka. No a to by bolo asi tak všetko. V najbližších časti budeme robiť výfuk. Pozrel som si zo pár videí, určite poznáte toho Poliaka, čo robí vlastne len výfuky a potom robil aj tank. Neviem, jak sa volá presne, ale robil aj tank, aj veľa výfukov robí hlavne. To budem musieť ešte odrezať, vidíme. No a robí vlastne o tie výfuky, tak pozrel som si jeho videa a videl som cca približný návod, ako by sa mal robiť výfuk, tak skúsime to spraviť a uvidíme, ako to bude znieť. Ďalšia vec, pôjde dopredu kotúčová brzda, to bude vlastne návod aj na babetu, ako by sme mohli dať kotúčovú brzdu na predné koleso. To bude zo skutra, to si ukážeme z jakého. A ja nebudem zbytočne obkecávať, zdržiavať. Vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj.